ulicu bol zase nápad. Prepána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Kým sa vám z posých nôh a on sa na to díva. Ešte že mu dali silné antidepresíva. Zvorné nôhne cestu si prarazia. Na krvavý čenko tam prírodne hlas. Oh!
ešte jednu máš. No poď, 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 poď! Ešte poslednú, hej? Je! Ešte. Mňami. Daj je bolu.
nemáš žiadne sen. Vadí ti leto, ubližuje ti slnko, škodí nás. Schovaný za sklon, na záro letom, chápaním, kde to dosiaľ vyniká.